Halo, halo. Hlásime sa. Dvor. Som tu sám, hľadám rybárov, ale je tu krásne. On tu zastavil pri takomto potočiku. Potočik. Tu krásny, krásny les. Ak sa tu krásne dýcha. Názor. Taká chatka. Mali by tu niekde byť. Hľadajú rybu. Ale nedalo mi to, musel som si natočiť pár obrázkov. To krásne tu. Čistinky, krásna voda. Krásne. Haló, kde ste? Je to zablúdne. Krásne. Počkej, by to padne do tej vody. No by som ja nezablúdil po tejto ceste. Krása.